Ja som nechcela asi zomrieť na stage. Čaká sa na teba, no? Na cigu. Na dobre sa dlho čaká. Počkej, dám na pocit, už sa otočí. Chcem sa tomu vyhnúť. Všetko spravím. Satisfaction. 30 sa stretli. Idem čínsku medicínu, teraz pijem také bylinkové, no urobím všetko, vypijem, všetko si dám. Ne, prestala som fajčiť. Mal si to urobiť so mnou. Úplne som čakala, že to urobíš. Niečo tu padá, nejaké, bože, my tu zomrieme. Nás tu zasype. My sme ešte netočili klip v ideálnych podmienkach. Obličky po druhé. A vieš, kam pošleme tieto videá? Tým sestričkám, čo ťa opatrovali, keď si bola v nemocnici zo zápasu. Áno. Ale byť prvý. Ešte sa daj zo zadu. Má nahrávať zvučky. Wake up, bitch! No to je iné, vieš, keď to vidím, jak je to robí. To byť vysvietená. Keď ťa tak jak som na posvieti a Vianoce. čo ste tu za ňou, tak tuto. Dobre. Čo ti zvonilo za budík? Lieky. Neviem spojiť prsty. Počkaj, tam mám srdce. Keď mám streliť do srdca.